Milí poslucháči, zdravím vás všetkých opäť pri počúvaní ďalšej epizódy podcastu TalkSlow. Volám sa Maria Bernátová a mojou dnešnou hostkou je Ingrid Howland, slovenka, ktorá 12 rokov žila a pracovala v Spojených Arabských Emirátoch. Dnes prekročíme hranice smerom k strednému východu a porozprávame sa o ženskosti z pohľadu inej kultúry. Túto tému som nevybrala náhodou, pretože okrem Antarktidy som navštívila všetky kontinenty a v každej krajine sa snažím navnímať ženu a jej ženskosť zo všetkých možných uhlov, ktoré tá krajina umožňuje. Všimám si jej prejavy, spôsob komunikácie, chôdzu, vyžarovanie, správanie, výzor a všetky tie babské veci, ktoré k tomu patria. No a tou najzáhadnejšou a najfascinujúcejšou pre mňa ostáva žena skrytá pod abajou. Do Spojených arabských emirátov sa Ingrid prvý raz vybrala na dovolenku v roku 2002 za jej výbornou priateľkou, ktorá tam vtedy pracovala. Ako sama spomína, bola to láska na prvý pohľad. Mesto Dubaj jej učarovalo natoľko, že sa tam v roku 2004 presťahovala a započala kariéru v hotelovom a reštauračnom biznise. V roku 2010 sa vrátila naspäť na Slovensko, ale vydržala to len dva roky. Vďaka spoločnosti Starwood Transfer sa dostala do Abu Dhabi, kde spolu s rodinou žila do minulého roka. V Emirátoch dostala možnosť pracovať pre globálne luxusné siete hotelov ako Marriott, Redison, Sunridges, ale pracovala aj priamo pre lokálnu spoločnosť, vlastniacu niekoľko hotelov a reštaurácií na Maldivách, Spojených Arabských Emirátoch a Omane. Jej majiteľmi je jedna z najrešpektovanejších rodín z Abu Dhabi, ktorá je spriaznená aj s kráľovskou rodinou Al Nahyan. Ďaka tejto skúsenosti mohla naozaj spoznať mentalitu, kultúru a rozmanitosť arabského sveta. Svet arabskej kultúry, atmosféra kozmopolitného Dubaja a prostredie luxusných hotelov boli výbornou školou života a skvelým prostredím na kariéru, ako hovorí sama Ingrid. Vďaka tejto krajine spoznala aj svojho manžela, ktorý je z Austrálie. Je matkou dvoch synov, Noaha a Kaluma a súčasťou domácnosti sú aj tri mačky, ktoré nádherne reprezentujú rozmanitosť kultúry a estetiky Stredného východu. Takže majú Peržanku, Tureckú Angoru a Arabien Mauket. Keď som sa s Ingrid pred niekoľkými rokmi stretla v Dubaji, kde mi okrem iného dala aj rýchlo kurz, ako kde a prečo. Vždy sme sklzli do debaty o ženách. Z mojej iniciatívy, priznávam, tak som si prvýkrát uvedomila, že moje predsudky a informácie majú v niektorých oblastiach len veľmi málo spoločného s realitou. A ja som jej vtedy s nadhľadom, ale rezolutne oznámila, že toto všetko mi raz moja pekná prerozprávaš v mojom projekte. Už sa tu smeje oproti mne. No a slovo dalo slovo a v štúdiu dnes oproti mne sedí Ingrid a ja už len pripomeniem staré známe. Dávajte si pozor, čo si želáte, pretože sa vám to môže splniť. A mne sa to želanie opäť splnilo. No a poďme teraz už na samotný rozhovor s Ingrid. Ingrid, tak vitaj. Ahoj. Nie v Dubaji, ale na Slovensku. Áno, áno, už, už je to na Slovensku pre zmenu. No tak ideme uh, tak na ostro a hneď z hurta, zo začiatku. A zaujímavá jedna veta, na ktorú si ma hneď upozornila, keď sme sa niekoľkokrát rozprávali. Kto je pre Európana arabská žena? To je podľa mňa veľmi dobrá otázka, lebo myslím si, že uh, my ako Európania, ako vnímame arabské ženy, je to také veľmi všeobecné a generalizované. Um, myslím si, že tie naše nejaké zážitky s arabskými ženami v Európe určite už máme vzhľadom teda na globalizáciu a na to, že určite každý bol v Londýne alebo v Paríži, ale predsa len asi nevnímame čo sa týka teda toho arabského sveta, možno nejakú regionalitu, nejakú etnicitu, nejaké historické pozadia a naozaj keď sa rozprávame o arabskej žene, tak to Môže byť, môže byť žena z Maroka, uh -huh. môže to byť žena zo Sýrie, môže to byť Libanonka, môže to byť samozrejme aj tá žena zo Spojených arabských emirátov alebo z Kataru. Takže uh -huh. uh, už len geograficky je to obrovská plocha a samozrejme historicky uh, tie vplyvy uh, myslím si, že sú veľmi badateľné práve na tých ženách aj dnes ako sa vyvíjali, ako sa tá kultúra vyvíjala v tých rozdielných krajinách. Takže pre mňa je to vždy tak, že áno, tie ženy rozprávajú jedným jazykom, ale, mm -hmm. ale sú veľmi, veľmi rozdielne, mm -hmm. určite. No, pri to, preto sme sa vlastne zastavili pri tomto rozdelení alebo objasnení, pretože ja keď rozprávam o tej fascinácii, čo sa týka arabských žien, tak ja rozprávam presne o tých z Dubaja a z mm -hmm. Abu pretože to sú tie ženy, ktoré sú síce pre mňa stále záhadou, ale oveľa menšou, keďže som si k tejto téme <laughs> dosť toho naštudovala. A musím priznať aj ja sama za seba, že naozaj som niektoré veci bola normálne akože že žila som fakt s predsudkami v nejakých takých úplne, že nepravých informáciách a dokonca aj napriek tomu, že si mi toho narozprávala veľa, tak ja sa teda budem sústreďovať teraz na tie arabské ženy, ktoré mm -hmm. si mala možnosť zažiť ty a to sú tie z Dubaja, z Abu Dhabi, proste z tých Emirátov. Golf alebo hej, áno, tých... to Golf na Golf, lebo to je vlastne od toho perského zálivu. Uh -huh. To znamená, že tie krajiny, ktoré teda ležia popri po, po, pri tom perskom zálive, ako je Oman, Katar, potom Bahrajn a vlastne Spojené arabské emiráty, Kuwait, sú tie krajiny, ktoré, ktoré sa teda nazývajú ten Gulf region. Uh -huh. Čiže je to tá, tá časť arabského poloostrova. Uh -huh. No a vráťme sa do roku 2002 keď si sa chystala do Arovských Emirátov, išla si tam s nejakými predsudkami? V akom si bola vtedy stave? Vieš čo, ani nie. Mala som to šťastie, že teda táto moja výborná kamarátka, ktorá je mojou kamarátkou doteraz, je vlastne polovičná sírčanka, uh -huh. takže ja som mala absolútne skvelú takú tu, taký ten vstup do takého naozaj autentického arabského prostredia, pretože tým, že ona rozpráva po arabsky a tým, že teda nejakým spôsobom aj cez ňu som sa veľa dozvedela o tej kultúre, tak som skôr išla s takou otvorenou hlavou, by som povedala, a bola som sama prekvapená um, práve tým komfortom a tým, ako, ako sú tí ľudia možno ešte o mnoho viac otvorenejší, ako som bola ja. A nikdy som, nikdy som tam nemala pocit toho, že uh, tí ľudia sú napríklad uzavretí, aspoň čo sa týka teda tých Spojených Arabských Emirátov. No počkaj, počkaj, tak to ideme pomaly, lebo toto už, to už si asi zhrnula 12 rokov skúseností, čo tam máš keď si tam išla, tak si si prosím ťa, aké veci zbalila? <laughs> Áno, v tomto tom tom som bola veľmi ako nabrifovaná, hej, že teda ako e, nie, nie, musím si zakrývať hlavu a nie, nemusím teda mať len dlhé dlh, trička s dlhým rukavom. Uh -huh. Samozrejme, e, tie Spojené Arabské Emiráty, e, je to krajina, sú tam, sú tam nejaké rozdiely, sú tam Emiráty ako napríklad Šarža, ktorá, ktorá je teda veľmi konzervatívna a práve tie dlhé rukavy, zakryté kolena uh -huh. e, a teda také by som povedala decentnejšie správy je, je, tam, je tam teda žiadané, ale potom sú práve tie Emiráty ako Dubaj alebo Abu Dhabi, ktoré sú teda viac otvorené. i Žije tam teda tá komunita tých cudzincov, ktorí tam pracujú a je to, je to veľmi kozmopolitné mesto. Čo je veľmi zaujímavé, je, že vlastne ten Dubaj, um, mám taký pocit, má len nejakých 20% obyvateľov, ktorí sú naozaj ako Emiráčania, uh -huh, teda uh -huh. pôvodní obyvateľia. Čiže, čiže je to naozaj um, ako by som to povedala. Bola som pripravená na, na mesto, ktoré je moderné, ale určite som nebola pripravená na to, že to mesto bude až tak moderné. Ako určite aj ja som mala nejaké predsudky, uh -huh. ale čo sa týka bezpečnosti, čo sa týka takej tej mojej, takého nejakého môjho pocitu ohrozenia, tak to si nespomínam na, na nejaký zážitok, keď by som toto zažila uh -huh. počas tých 12 rokov naozaj. No tak poďme teda za rozoberať Ingrid ako ženu v, v obkolesení arabských žien, ktoré sú pre mňa zase úžasné. Ty si mala to šťastie, ako som už v úvode spomínala, že si pracovala pre sieť hotelov, mm -hmm. ktorú vlastnili naozaj tí najbohatší ľudia na svete, sa dá povedať. No a prichádzala si do styku aj s tými domorodkyniami, alebo teda aj, lokálkami. Tak, díky, lokálkami. Tak poď mi porozprávať nejaké zaujímavosti, ktoré ma tu ohúria a ktoré ohúria možno aj poslucháčov a sústreďme sa, alebo teda venujeme sa tej ženskosti naozaj tomu, že máš tu možnosť a možno aj skúsenosť rozprávať a porovnávať, že ako to tam je, ako to tam nie je, ako je to tu. Ja som bola veľmi prekvapená už um, a v tom roku 2002 trošku sa vrátim, že a ako my vnímame tú krásu napríklad a ako je celkovo ten biznis okolo tej beauty a fashion tam vlastne uh -huh. prispôsobený uh -huh. tej ich koncepcii krásy, tak by som to povedala. To bolo pre mňa také veľmi prekvapivé, lebo predsa len uh, v Európe uh, ideš uh, po všetkých tých veľkých mestách a tá Sephora vždy vyzerá rovnako. Napríklad, uh -huh. hej, a sú tam tie rovnaké výrobky a zrazu prídeš do Sephory v Dubaji a mm -hmm. proste sú tam úplne iné odtiene rúžov a uh, zrazu zistiš, že polovica krémov, ktoré sa tam predávajú, sú bieliace krémy, pretože mm -hmm. proste, uh, tie lokálky sú posadnuté tým, aby si zachovali teda tú tú, čo najbelší oteň tváre, čiže tie také tie rozdiely ženské, by som povedala, začneš vnímať veľmi rýchlo, mm -hmm. ale tá naozaj tá, taká tá hlbšie, to hĺbšie pochopenie toho, kde je to postavenie ženy a, a ako veľmi sa to zmenilo počas hlavne tých, tých posledných 20 rokov je, to, to je niečo, čo práve zažiješ cez tú prácu a cez to, že sa stretávaš s viacerými generáciami uh, tých žien. Ja som mala šťastie práve, že som uh, skoro 3,5 roka pracovala práve pre firmu, ktorá bola vlastnená teda lokálnou um, rodinou z Abu Dhabi. Uh, bol to veľmi netradičná rodina, by som uh -huh. povedala, pretože teda hlava rodiny, otec a majiteľ firmy mal za manželku Britku, uh -huh. takže deti, s ktorými ja som prichádzala do, do, do styku, ktorí, ktorí teda boli, boli, boli pracovali pre tú spoločnosť, boli vlastne na poli emiráčania uh -huh, a nápolí uh -huh. Briti. Uh, tá dcera, s ktorou som ja teda prichádzala do styku, pretože tam pracovala, mala na starosti určitú časť teda tej, tej, tej operation, teda tej, tej spoločnosti. Bola to veľmi vzdelaná žena, ktorá samozrejme bola nádherná a teda uh, uh, mala taký ten, myslím si, že veľmi dobrý ten pomer toho, toho mixu, toho tej britskej a tej arabskej nejakého toho, toho výzoru. Uh -huh. Bola to nádherná žena bola vzdelaná, bola, bola veľmi rozhladená, pracovala vo firme, kde, teda, ktorú vlastnil jej otec a vlastne začínala tam ako recepčná, mm -hmm. takže naozaj bola to veľmi, by som povedala, že aj ona mala taký veľmi prístup k tomu, teda, že, že si musela tú pozíciu nejakým spôsobom vydrieť, aj keda, teda, keď to bola taká ako sa to povie, tatková firma, uh -huh, hej. Uh -huh. Takže uh, cez ňu som mala možnosť poznať teda tú mladú generáciu týchto lokaliek, čo s, ktorá, ktorá mi prekvapilo ma to, veľmi ma to prekvapilo. Prekvapilo ma to, čo ťa ako, prekvapilo, ako sú tie ženy, uh, aké sú vzdelané, aký veľký dôraz je tam daný na, na, to, na to práve, na to vzdelávanie, uh, kde to vzdelávanie vďaka teda tých i tých tej ekonomickej situácii uh -huh. v krajine. Nie je bráne ako, ako niečo, že OK, tak teraz ťa pošlem na túto univerzitu, uh -huh. pretože táto univerzita ti bude, ja neviem, garantovať takýto, takýto nástupný plat a proste musíš to urobiť, ale tie ženy naozaj, som vždy mala pocit, že naozaj študovali to, čo ich bavilo. Uh -huh. uh, veľa tých žien chodí študovať do, do Británie, chodí študovať do Spojených uh, uh, štátov amerických, uh, sú vzdelávané vonku. Um, tá už, už aj tam sa upúšťa od takých tých čisto ženských univerzít. Väč, väčšina univerzít teda už aj v Spojených arabských emirátoch je vlastne zmiešaná. Uh -huh. Čiže ten kontakt aj s tým, s tým teda opačným pohlavím uh, je, je bezproblémový, a nie t no, nie počkaj, je to problém. No počkaj, počkaj, no to mi teraz vysvetli, že bezproblémový. hej, pretože sme sa niekoľkokrát rozprávali aj o tom, že napríklad svadbu, tej sa vrátime, <laughs> k tej arabskej svadbe, <laughs> to no, ja tak. som akože, oči som si zatlačala dozadu. No, ale ty hovoríš, že bezproblémové. Oni ma ak, akým spôsobom napríklad FLIRTU na takýchto univerzitách? Alebo je tam predpísaný dress code, Alebo ako. to tam uh, Tie univerzity sú samozrejme uh, tak, že uh, je, to, je to aj ten vek a samozrejme je to, je to aj to prostredie toho, uh -huh. tej univerzity. Uh, sociálne médiá. Proste mm -hmm. tam, tam, myslím si, že to je jedna z krajín, ktorá najviac profitovala <laughs> práve z týchto sociálnych médií a z rôznych teda tých apiek ako Messenger mm -hmm. a, a WhatsApp a celé to začalo, to viem, že mi to ešte hovorila tá kamarátka, vlastne celé to začalo Bluetoothom, mm -hmm. keď vlastne cez Bluetooth sa teda si vymieniali správy títo Čo si nepamätám. <laughs> <Ano, mladí. laughs> Takže toto tam začalo na začiatku tých, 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 tých rokov 2000-2002, hej, to mm -hmm. bola taká éra toho Bluetoothu, čiže, čiže si, si si sadla do kaviarne a proste zaplasí si Bluetooth a zrazu si zistila, Ak to bol na blízku, <laughs> sa nalepil, hej. <laughs> zrazu si zistila, teda, že minimálne 4 stoly um, okolo teba, teda, majú tiež zapnutý Bluetooth a neprišli si tam vypiť len kávu, Aha. hej, takže <laughs> bolo to také veľmi zvláštne, ale zase myslím si, že také veľmi, ako by som to povedala, bolo to veľmi nenasilné, a neinvazívne, mm -hmm, mm -hmm. lebo zase, ako si spomínala aj v niektorých tých rozhovoroch, čo sme mali, bola to, bolo, bolo to vždy to rozhodnutie tej ženy, či si ten Bluetooth zapne alebo ano. nie. Hej? Čiže mohla si tam aj prísť a uh -huh. vypiť si len tú kávu, ale teda mohla si zapnúť ten Bluetooth a, a nejakým spôsobom sa zoznámiť. Um, Tie, tie novodobé vzťahy tejto, tejto mladej generácie už sú veľmi um, iné. Je tam dokonca samozrejme každá, každá tá krajina alebo každá tá kultúra má tie svoje také, práve tieto virtuálne idoly. Uh, je tam veľmi populárny manželský pár, teda tých emiráčanov, ktorí veľmi otvorene rozprávajú o, o vlastnej... Mm, teda o tom vlastnom manželstve, uh -huh. ako sa zoznámili, ako to celé prebiehalo, čiže naozaj aj tí mladí ľudia si myslím, ako keby sami chceli búrať tie uh -huh. mýty, ktoré uh -huh. sú o nich vytvorené alebo ktoré my ako tí ľudia zvonku alebo tá kultúra zvonku nejako vnímame, že áno, že stále je to o tom, že teda uh, žena je predstavená nejakej teda potenciálnej svokre, ktorá mm -hmm. si ju teda obzrie a pomaly jej tam teda skontroluje zuby a hustotu vlasov mm -hmm. a potom sa rozhodne, či Jasne. je vhodná pre toho jej syna, teda. Mm -hmm. Ale už, už toto je, myslím si, že už je to také už aj oni si sami z toho robia srandu a vnímajú to ako, ako časť tej kultúry, ale určite to nie je niečo, čo sa deje v majorite. Mm -hmm. Čo sa týka tých žien, tak oni si dosť držia takúto svoju komunitu a mm. veľmi problematicky príjmajú ďalšie ženy a hlavne teda z tých európskych krajín. Tak ako sa to tebe podarilo preniknúť vôbec a zúčastniť sa napríklad v tej svadby? Mala som to šťastie, že som pracovala pre, jeden, pre, pre tie hotely, kde, kde, teda mali sme aj... Mala, mala, mala som aj kolegyne, E, mala som kolegyne z Bahrajnu mala som kolegyne teda priamo aj lokálky z Emirátov e, veľa z nich pracovalo teda nie na tom ako to my voláme front of the house ale teda väčšinou v tých podporných oddeleniach uh -huh. kde nemali ten priamy styk teda so zákazníkmi na dennej baze ale mali sme napríklad v San Regis e, absolútne skvelú e, som mal tá, mala skvelú kolegyňu z Bahrajnu, ktorá mala na starosti napríklad protokoly práve týchto uh -huh. lokálnych svadieb kde ona sa starala práve o to, aby tá svadba prebehla podľa tých tradícií, bola veľkou ználkyňou teda aj tých lokálnych všelijakých tradícií, lebo samozrejme ono to tak trošku variuje, ako, ako tá svadba prebieha v Bahrajne, ako mm -hmm. prebieha v Emirátoch. Čiže ona naozaj vedela poradiť. Uh, bola to veľmi sofistikovaná, vzdelaná, absolútne skvelá žena, rozvedená. Uh -huh. a dokonca uh, mala veľmi zaujímavý príbeh. Jej, jej uh, otec bol teda dosť vysok, vysoko postavený v, v armáde, mal teda armádnu kariéru, ale veľmi podporoval svoju dceru a aj, aj napriek tomu, že sa rozviedla, mohla ísť žiť do inej krajiny, uh -huh. mala tam kariéru, uh, rozprávala, plynulo tromi jazykmi. Uh, bolo to naozaj niečo, z čoho aj ja uh, po tých rokoch, keď som ju stretla, som bola prekvapená, že že wow, že ako si rozvedená, uh -huh. nemusíš žiť so svojou rodinou, uh -huh. nemusela si sa vrátiť náspäť. Ono, že nie, že proste môj otec ma preto, preto do nás investovali a vždy to tak hovorila, že jej otec ju v tom podporoval, sám bol iniciátorom toho, aby išla na tú univerzitu uh -huh. do Británie a tak ďalej. Čiže je, to, je tam aj taký, by som povedala, že celé to je asi ako v každá, každý progres... V každej spoločnosti je to o tom vzdelaní. Mm -hmm. No dobre, a vráťme sa teraz k tej otázke, ako tie ženy, čo potrebujú k tomu, aby pustili do tej svojej komunity tú cudzinku. Asi je toto vzdelanie, je to aj to, že sami... Tá, tá mladá generácia sama cíti, že sa musí tiež čo najviac naučiť o tej tvojej kultúre, pretože sú to ľudia, ktorí cestujú, Európu milujú, uh -huh, samozrejme. Uh -huh. uh, uh, veľmi dobre sa mi to darilo, keď napríklad Noa začal chodiť do škôlky. Uh -huh. Bolo tam zo pár mamín, ktoré, ktoré teda boli, boli lokálky, takže vlastne cez, cez detí sme sa nejakým spôsobom spojili. Toto je niečo, čo by som povedala, že sa tam našla taká tá spoločná platforma. Uh, v práci, keď som pracovala pre hotel, Vždy ženy ako klientky moje v reštauráciách uh -huh. boli veľmi vďačné, pretože vidieť ženu ako restaurant menežerku bolo pre nich také by som povedala veľmi upokojujúce. Mali tu dôveru, čiže mala som veľmi veľa takých pravidelných zákazníčiek, uh -huh. ktoré boli lokálky, ktoré tam práve chodili ako hovoríš v tej ženskej komunite. Uh -huh. Slávili tam všelijaké teda rodinné udalosti a, a boli to veľmi príjemné ženy, ktoré naozaj Mala som tu možnosť sa s nimi porozprávať, mala som mm -hmm. tu možnosť ich spoznať a aj oni oceňovali práve to, že sa o tú kultúru zaujímam. To je asi to dôležité. Ako chodia oblečené, alebo tieto konkrétne ženy, s ktorými si sa ty stretávala, tak poďme trošku rypnúť mm -hmm. do Abáje a ďalej už neviem, ty si to krásne nazvala, že poštová schránka, to je tá druhá verzia a ďalej už si nepamätám, už sa strácam. Ten, ten tradičný, som povedala, outfit v Spojených Arabských Emirátoch je práve Abaja. Abaja bola pre mňa absolútne fascinujúca. Pretože tak čo to je, poďme to len tak rýchlo. Je že to, to vlastne čo? Ten, ten, ten čierny... Ten, ten čierny vršok, Áno, ktorý a si dávaš a hlavu, oni používajú len šejlu, čo je vlastne len tá... tá tá šatka, ktorá sa len ovinie okolo krku. Čiže emirátským ženám sú vidno vlasy, emirátským ženám je vidno krk, uh -huh. je im vidno teda aj, aj uši. Uh -huh. Samozrejme počas Ramadánu tie, ktoré praktizujú Ramadán, tak teda volia, volia, taký by som povedala konzervatívnejší spôsob viazania tej šatky, uh -huh, aby uh -huh. práve neboli vidnoty vlasy uh -huh. a, a tak ďalej. To Ramadán je taká kapitola sama o sebe, čo sa týka žien, je to, je to veľké utrpenie pre ženy, uh, lebo oni vlastne nemajú ani... Uh, majú zakázané sa krášliť. Čo, ako si žmalovať? Uh, uh, áno, majú zakázané si depilovať nohy. Celý celý mesiac Ramadán vlastne, ty nemôžeš sa skrášľovať. What? Áno. Je to... Ja som bol uh, v Dubaji aj počas Ramadánu, viem, že ma policajt uh, dal preč, že keď som 40 stupňoch uh, si dovolila vypiť glk vody na ano. ulici, tak ma poprosila, aby som šla na Vecko, že tam by to bolo vhodné. Ale videla som tam aj tie namalované. Tak čo to znamená? Že nie um, sú veriace? Či... Um, možno nemuseli praktizovať um, teda Ramadán. Uh -huh. um, možno boli tehotné alebo teda kojili, alebo tak ďalej. Čiže uh -huh. sa ich to netýkalo, Ale pokiaľ tá žena naozaj dodržiava Ramadán, tak vlastne je to celé ten, ten mesiac je o odopieraní. O odopieraní uh -huh. si, si nejakých uh, luxusných vecí, alebo vecí, ktoré, ktoré sú som povedala, tak trošku navyše. Uh -huh. Je to o tom, že ten mesiac naozaj máš žiť ako chudobný človek uh -huh. a ako chudobná žena nemáš na to, aby si išla do salonu sa dať depilovať a podobné veci. Čiže je to vždy aj pre nás, to som sa naučila rokmi, že teda ten týždeň po ramadáne sú všetky salony absolútne vybukované, <laughs> pretože tie ženy, ktoré mesiaci nemohli lakovať nechty a chodiť na depilácie a vytrhanie obočia a podobné veci tak, sa tam proste nahrnú predstaviť. a Mm -hmm. A je to, je to naozaj masaker, pretože po, sa, hneď po tom ramadáne prichádza ten ít, čo je tá oslava, mm -hmm. kedy všetky tie ženy behom teda tej, tej mesačnej, zarastenej, čo zhumplovanej ženy sa proste behom mm -hmm. cez noc sa stáva teda zase opäť tá sofistikovaná, estetická mm -hmm. uh, lokálka, takže to je, to je veľmi, veľmi vtipné potom sledovať. Ale uh, keď sa vrátim k tej otázke, je, že um, to, to oblečenie pre nich, a to mi vysvetlilo veľmi veľa teda tých lokáliek a, a sa zhodovali v tom, že pre nich je to aj nejakým spôsobom to vyjadrenie toho, že sú lokálky. Mm -hmm. Tá abaja je fascinujúca, pretože tú abaju môžeš kúpiť v karfúre za asi 5 dolárov a potom môžeš ísť teda k návrhárke, ktorá, teda dizajnerke, ktorá sa zaoberá práve navrhovaním abaji a zaplatíš za ňu 5000 dolárov, alebo lebo je z čistého hodvabu. Takže je to, je to neuveriteľné, ako dokážeš vytvoriť fenomén módy okolo čiernej látky, tak by som to povedala. Tie trendy napríklad teraz tam sú, hej, že sa zvýrazňujú už aj pás, takže tie, tie abaje teda um, sú aj s nejakým takým zaviazaním, čiže je to pre nich, je to pre nich taký veľký progres, že mm -hmm. tá žena môže zvýrazniť pás vlastne, že môže zvýrazniť tú siluetu, ale je to aj historicky dané, lebo tá čierna látka pohlcuje svetlo. Uh -huh. A to znamená, že tým, že teda sme stále na Arabskom polostrove, ktorý je vlastne čisto, čistá púšť, uh, tak tá čierna látka, naozaj ja som tomu neverila, keď som tam prišla, že tá čierna látka ochladzuje. Tým, že je to transparentná látka, veľmi ľahká. Tie, tie, tie abaje sú ľahučké. Uh -huh. uh, uh, tie abaje nie sú transparentné len preto, že majú tak, sú tak nahusto tkané. Ale uh -huh. vlastne tá tkanina, ktorú používajú, je hodvab. Alebo je tam vždy príjme z nejakého hodvabu. To znamená, tá abaja je Hučka. Čiže tej žene to dáva tú ochranu práve pred tým slnkom. Hej, toto rozprávam historicky teraz, áno. A, a pre nich je to ten status. Ten status toho uh, toho mesta, Dubaja, v ktorom sú minorita ako lokálky, uh, ako pôvodné obyvateľstvo, kedy všetky Vlastne všetci, ktorí sa ňu pozrú, vedia, že ona je tá, ktorá je tu doma. A je to, je to pre nich veľký aj spoločenský status. Pretože mm -hmm. časom, teda, keď som tam žila, som si uvedomila, že áno, tie abaj sú iné. Uh, naozaj, že aj keď teda tie ženy sú všetky čierne, sú iné, uh, začneš si všímať tú kvalitu tej látky, začneš si všímať práve to, že... Výšiuky, a, a presne tak. Zdobenia. Čiže, mm -hmm. čiže naozaj uh, je, to, je to pre mňa fascinujúce vidieť, že z toho čierneho kusu látky môžeš, môžeš takto variovať. No a čo pre mňa fascinujúce je že táto žena, ktorá vlastne sa pohybuje, však sme si povedali, reštaurácia v strede e, môlu a, a tam všetko tie Louis Vuitton, Gucci, Puči. A keď tie ženy chodia, oni sa vznášajú, oni levitujú vyslovene, z nich ide taká elegancia, e, ja neviem ani čo všetko do toho mám dať, mm -hmm. elegancia, lux, luxus, vznešenosť, sebavedomie. Mm -hmm. A my sme sa na túto tému veľakrát rozprávali, jak je to možné že tu keď sa vypustíš, tak čo ja viem, do Alparku, alebo Euróvia je teraz taká in, nie áno, že áno. keď sa chceš pozrieť, že čo letí, tak si chod sadnúť do Euróvia a zemreš. No a tam sme vlastne aj sedeli. No a zober si, že povedz mi, vieš, taký ten v čom ty vidíš tu tú neskutočnú ženskosť a ten, a ten, obrovský prejav tej ženskosti práve pri ženách, ktoré sú zahalené a môžu ukázať, alebo môžu. Chcú ukázať len ten kus kože a to je tvar. Tak jak je to možné? Čo sú k tomu vedené? Povedz mi, čo vieš o tom z histórie, zo súčasnosti, čokoľvek. Určite, určite je to, to, to nosenie tela je veľmi dôležité pre nich. Ehm, ten pokoj, ktorý mňa napríklad na, na, na začiatku absolútne rozčuloval, pretože tak ako žena, ktorá robila kariéru a teda nejakým spôsobom kariéru vo veľmi silne dominantnom mužskom svete, som naozaj musela byť veľmi zrýchlená. A vždy, keď som teda išla von alebo išli sme na kavu s nejakou teda kamarátkou, ktorá teda bola arabka, oni naozaj, myslím si, geneticky majú tú spomalenosť a takú tú gráciu tých Aha. pohybov. Je to asi naozaj tým, že vnímajú to čas inak. Je to asi naozaj tým, že sú tak fatalistické. Mm -hmm. uh, dochvíľnosť to vieme všetci, mm. že nie je ich silná stránka, ale uh, je to aj o tom, že vlastne keď si pozrieme tú estetiku toho ich ženského tela, je úplne iná. Uh, tie ženy doteraz a hlavne je tam, je tam doteraz žíva tá kultúra napríklad tých brúšných tancov, mm -hmm. hej, ktorá je celá o tom, ako hýbeš bokmi a ako dokážeš vlastne z tej chrbtice tu vypnúť uh, tie prsia, čiže je to, je to naozaj o tom, že um, tá silueta, tá silueta je dôležitá, uh, dôležité je to, ako tú siluetu ty nesieš, tak by som to povedala a um, a, a to, ako si ako si spomenula, je neuveriteľné, koľko ženskosti môžeš vyjadriť tým, že si zakrytá čiernym kusom látky. Mm -hmm. To ma vždy fascinovalo, je to a myslím si, že práve v tom sú tie pohyby. Um, ten spôsob tanca, ktorý majú napríklad, ktorý som videla na tých svadbách, je to celé o veľmi vláčných, plynulých pohyboch. Celé, celé to, celý ten tanec vlastne vychádza z bokov, čo tie ženy nie sú odhalené. Hej? Uh -huh. ani, ani vlastne, keď si tak zoberieme, ani pri tom belly dancingu, ty nevidíš veľmi nohy tej žene. Uh -huh. hej? Čiže uh -huh. tie ich primárne také, ako by som to povedala, tie... To, to telo, tá atraktivita tela je vnímaná úplne inak. Uh -huh. Aj tými mužmi, si myslím. Ty si aj krásne povedala jednu vetu, že tie ženy nie sú primárne sexuálne. Žena ano. musí seba predať bez toho, aby ukázala kúsok kože, čo viac môže byť ženské. No to je úplne nádherná veta, ktorú <laughs> si povedala. A tam som tiež si zatlačala oči, že, že wow, že naozaj. Ano. Že keď sa pozrieš u nás budeme brať, ja neviem, Bratislavu berme, že čo, ja moc do košic nechodím. Takže keď zoberieme len Bratislavu, tak to vidíš normálne, že baba, ktorá je vyzývavo oblečená, tak sa na ňu pozrieš, ale ani nie preto, že by bola nejaká sexy, ale preto, že ti, ja neviem, dých vyrazí. Áno, áno. A tam sa pozrieš za tou ženou, preto, lebo ti vyrazí dých tým, aká je ženská. Hej? Ja si myslím, že tam sa posúvajú tie hranice estetiky aj tým, že ty, ako si to správne povedala, ty žiješ v ženskej komunite. Uh -huh. Tie ženy, to, tá interakcia, ktorú majú s mužskou komunitou, je minimálna, hej? A my vieme, že my ženy sme kritickejšie. My vieme, že my ženy, keď sa pozrieme na peknú ženu, všímame si absolútne odlišné detaily ako ten chlap. Hej, uh -huh. ten chlap sa pozrie, ok, má, má prsia, má zadok. To je všetko, hej, stačí. A, áno, ale my ženy ideme do hĺbky, hej, my sa pozrieme, ok, má peknú pokožku, má zafarbené vlasy, uh, vytrhla si obočie. Hej, čiže tá kritika a, a tie, tie, tá laťka tej estetiky, keď sa pohybuješ v dome, ženskej spoločnosti je, je, je úplne iná ako uh -huh. to, keď ty vidíš na tú promenadu v Euróvej uh -huh, a uh -huh. vyzeráš, že si si dala ako opasok na miesto sukne a, a zrazu máš tú, tú attention, zrazu máš tú, tú pozornosť. Uh -huh. Ale uh, zaujími ženu. Uh -huh. Ženu nezaujíme <laughs> opasok na miesto sukne. No, na to... si všimne iné veci a myslím si, že v tom práve je, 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 ako by som to povedala, je tá ich výhoda, pretože oni sú... Oni sú pod, ako by som to povedala, pod tou kritikou tých iných žien. Uh -huh. Porovnávanie sa, hej, my, my môžeme byť kamarátky, ale je to taká ženská vlastnosť, že sa budeme porovnávať, uh -huh. vždy budeme sa pozerať na tú ženu, uh, možno tak, OK, tak dneska, dneska do seba naozaj investovala, dneska vidím, že má nalakované tie nechty. Uh -huh, a uh -huh. hej, čiže tie, tie, tá naša perspektíva toho, ako my vnímame krásu, je úplne iná, ako ju vníma chlap. Uh -huh. Tu tie ženy primárne vidím, že že ako keby sa obliekali naozaj pre tých chlapov. Tam mm -hmm. sa tá žena oblieka pre iné ženy. Tak by A som pre to seba. Nie. A pre seba. Hej, pretože chce... Um, v porovnaní s tými ostatnými ženami uh, sa cítiť dobre. Hej, nerobí to preto, lebo uh, teraz sa pekne oblečiem a pôjdem von. Počkaj, počkaj, Ingrid, ale vieš, my hovoríme, že oblieka sa vie, ale ona sa vlastne neoblieka. Ona si dá na seba tú abáju, keď to tak zjednoduším. Um, no. A pôjdeme pod abáju asi, že o chvíľu, no. dobre, o chvíľu ideme pod abáju. A vieš, že ona tým pádom, a to je to, čo mňa stále fascinuje, že ona, ona to nevyjadruje tým oblečením, ale na ňu sa. Pozrie, že ona okolo teba prejde, ona vonia na honov. úžasné, dobre, nie každému to vonia, ja sa Hej. môžem do toho obliať, vykúpať, ja to milujem. A teraz prejde okolo teba, teraz nepozrie sa na teba, pretože sa nemôže pozrieť, očný kontakt vyhýbavý ale ide okolo teba ako laň a ja si pripadám ako že totálny lúzer a ona má svojou ženskou energiou a to si teda ja myslím o sebe, že som dosť ženská. Ona má tou svojou energiou normálne sunda. Ale to je. Generalizujem samozrejme, pozor, pozor. Áno, <laughs> ale je to tak, pretože ja, ja, ako, ja som mala skvelého kamaráta, ktorý bol z Argentíny, mm -hmm. uh, robil teda kuchára v, v reštaurácii, kde som pracovala a on bol absolútne fascinovaný. To bol proste človek, ktorý mal rodičov Talianov, ktorí sa presťahovali do Argentíny. Hej, celý život žil v, v, v kultúre. Južnej Ameriky, uh -huh. hej, ako nepoznám viac otvorenú kultúru, a čo sa týka sexualita, atraktivita uh -huh, žien, uh -huh, hej, Južnej yes, uh -huh. Ameriky je hey, preslavená. Hey, hey. A teraz zrazu tento človek sa ocitol v Arabských Emirátoch. On, ho, on, on bol tým fascinovaný. On ako človek, ktorý pracoval napríklad v Brazílii, hovoril, že tu je všetko zakryté. Ja Aha. sa z toho idem zblázniť, Ingrid. <laughs> Ja si musím ja si... odstúpiť od mikro. A on mi to sám povedal, tak proste tak, áno, áno, ja sa z toho idem zblázniť, Ingrid, pretože ty nevieš, čo je po to abajo. A to je to mužské, tak je ten, ten možno ten jeho, samozrejme viac pod, podporený tým jeho latino, hej, naturou, mm. že teda, že on, a on bol posadnutý tým, že musí, a teda aspoň jednu tú lokálku, teda nejako zviesť, alebo ano. niečo, že on sa proste musí dozvedieť, že čo, čo po tým je, že prečo ho to tak fascinuje, prečo. Ho, Prečo, prečo je to zrazu pre ňo atraktívne. Uh -huh. Pre človeka, ktorý vlastne strávil univerzitu v Riu, hej, uh -huh, kde uh -huh. proste ako bikiny naozaj minimálnych veľkostí a proste tá... <laughs> Ta kultúra toho, toho tela je veľmi otvorená uh -huh. a zrazu ten človek prišiel teda do Emirátov a bol fascinovaný práve tým, že všetko je zakryté a on nemôže nič vidieť uh -huh. a, a úplne ho to dovázalo do šialenstva. Uh -huh. Takže myslím si, že v tomto... Je to, je to veľký magnet pre, pre mužov. Uh -huh. Že uh, Ja si pamätám, keď som s mojím mužom išla uh, navštíviť Mešitu. Uh -huh. Hej, a teda som si dala tú abaju, tak ten môj muž zrazu, zrazu videl len tie moje oči, hej, uh -huh, a uh -huh. on bol úplne, že, jeho, že to je úžasné, hej, že toto fakt ako, uh -huh. že proste má to, má to ten náboj toho, že čo je pod tým, uh -huh. a prečo a aká je tá žena, čo, čo, prečo, prečo je taká zahalená, prečo je taká nedostupná. Uh -huh, Takže uh -huh, myslím uh -huh. si, že toto je veľké také korenie. Korenie toho, ako to my vnímame aj. No a teraz môžeme veľmi nenápadne, pretože sa to týka tejto témy, prejsť do svadobnej miestnosti, kde sa koná svadba, 500 zúčastnených a hovor. Tieto svadby som zažila práve teda v San Regis, v Abu Dhabi. Ak sa bavíme o 500 teda hostí, predstav si naozaj teda tú ballroom, tú, tú, tú plesovú ano. sálu v hoteli, ktorá je veľká ako dve futbalové ihriska. Uh -huh ako naozaj obrovská miestnosť s kryštálovými lustrami, no, luxus. A, a je to fascinujúce, je to fascinujúce vidieť, ako poprvé dokážeš zozbierať 500 žien, ktoré naozaj prídu na jedno miesto uh -huh. uh, na svadbu, ale taká 500. Počkaj, to rozprávame 500 žien a 500 ešte žien. 500 mužov vedľa, hej? Áno, Aha, hej. Dobre, okay. Takže toto sú také, by som povedala, bežné svadby vyššej vrstvy, uh -huh, hej? Uh -huh. A samozrejme tie ženy prídu s deťmi sú tam dovolení byť teda chlapci do 10 rokov. Takže chlapci a toto je zase taká, taký ďalší fenomén toho, že tí chlapci, keď sú mali, oni sú tomu vystavení oni s tými ženami trávia čas, lebo Aha, sú deti. Uh -huh. Čiže ten 10-ročný chlapec má takéto zážitky. Uh -huh, hej? Uh -huh. Potom samozrejme, už keď sa dostane do toho teenage veku, tak, tak je to prebraté tým, tým otcom a ten otec teda ho bráva aj na takéto spoločenské udalosti. A je to fascinujúce, pretože sa vlastne tá svadba začína a, a tebe do, tej, do, teho, do toho ballroom proste prúdi uh, tok čiernych uh, žien, ktoré sú všetky teda zahalené v tej abaji Aha. a potom, keď teda už sa zavrú tie dvere, Tej, tej miestnosti, tak všetky tie ženy teda zhodia uh, tie abaje a ty zrazu si pripadaš, že si na, na Paris Fashion Week, pretože <laughs> <laughs> sa ti presne Aha. nejak tak ako <laughs> úplne vizualizuje ten editoriál z Vogue a ty zrazu zistíš, že teda na tom stole niekto má teda z robu od Valentína a tam pani má krásne tie mm -hmm. Tiffany naušnice, ktoré si teda videla a, a je, to, je to excess. Je Aha. to exces v, v, v tom, myslím si, najmárnivejšom z toho slova. Uh, je to krásny exces, tie ženy uh, ožijú, tá, tá abaja padne a proste oni tým majú tie krásne plesové roby a všetky sú nádherne vymalované, majú nádherné šperky. Uh -huh. a, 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 a čo sa mne vždy najviac páčilo je, ako sa okamžite začnú obzerať, hýkať a začnú sa chváliť navzájom. Aha, a myslíš si, že to je úprimné, hej? Um, väčšinou si myslím, že je to úprimné, pretože tá ženská komunita tam, tým, že sú naozaj, to, to, ako by som to povedala, tá spoločnosť je tak usporiadaná, uh, im veľmi záleží na tých vzťahoch. A tým, že je to rodinná vlastne taká udalosť, naozaj som tam zažila veľmi, veľmi, uh, také by som povedala, úprimné a... A t taká tá podpora ženy k žene, uh -huh. um, tie ženy si pomáhajú s deťmi napríklad, hej, um, je, to, je to pre nich normálne, teda väčšinou te, takto, keď sa bavíme v tej vyššej spoločenskej uh -huh. triede, tak uh -huh. samozrejme každá tá žena samozrejme príde s tými deťmi, ale príde aj s tou neny. hej, to je, to je jasné, ale um, nemala som tam pocit nejakej zášte nikdy. Uh -huh. Uh, nemala som tam pocit. No počkaj, a vieš to porovnať? Napríklad, že tu ten pocit zášte máš a tam nie? Myslím si, že tu, si, tu sa tie ženy viac... Uh, myslím si, že um, sú vo väčšej konkurencii možno práve tým, že tu nemáme taký tento komunitný uh, spôsob žitia, mm -hmm. hej, ako my medzi ženami. Ja sme, mm -hmm. Každá tá žena je konkurentka, uh, každá tá žena uh, a hlavne teda žena ešte nebodaj bez muža, alebo žena, ktorá teda nejakým spôsobom má kariéru alebo má rozum, uh, tak, uh, tak je, myslím si, uh, má to o mnoho ťažšie. Mm -hmm. uh, ne, mm -hmm. Nemám pocit, je to pre mňa ťažké, lebo však, uh, nie som tu ani rok, Áno. Po tých 12 rokov, ale nemám ten pocit, že, že by tu boli ženy väčšinovo prajné alebo, alebo teda naozaj tak, tak úprimne by, by vedeli nejakým spôsobom s tebou získať kontakt alebo nejaký mm -hmm. vzťah. Mm -hmm. No poďme radšej späť do tej svadobnej mm -hmm. sály a kráľovná nevesta, ku ktorej prichádzajú všetky zúčastnené, pokračuje. Uh, väčšinou teda t v tomto v tom tom regióne je tá svadba o tom, teda, že ako sme spomínali, je oddelená. To znamená, že tá nevestá slávi tú svadbu s tou ženskou časťou tej rodiny, uh, sedí na pódiu. Uh, niektoré, teda záleží od toho, aké, aká je tam história tie rodiny, niektoré sa prezliekajú. Sú uh -huh. svadby, kde som videla, že sa tá žena sedemkrát prezliekla. Uh. Uh, od, od veľmi autentického kostýmu uh, po teda naozaj ja neviem svadobný teda od kutúr salon uh, uh, hej uh -huh. a pýtaš pýta sa aj, že odkiaľ má tie šaty a ona povie, že áno že teda liet, letela 6 krát do galerii Lafayette v Paríži, <laughs> aby jej teda vymerali uh -huh. uh, teda svadobné šaty ktoré pravdepodobne stáli toľko ako u nás celý budget na celej hej, takej priemernej v Bratislave, takže je to o tom, že tá žena je akoby keby plne prijatá tou komunitou práve tých ostatných žien Matiek, tých vydatých žien. Tie ženy sa postavia do radu, každá jej gratuluje, tie ženy s ňou tancujú. To je tance sú neuveriteľné, pretože sú to naozaj také tie, tie arabské tance, ako som spomínala, proste je to ten belly dancing a uh -huh. je to to, to ujukanie a, a je, to, je to nádherný zážitok a hlavne uh, toto všetko sa deje v prítomnosti uh, detí, ktoré sú veľmi akceptované, uh -huh. uh, ktoré tam samozrejme potom pod ju lietajú a <laughs> proste uh -huh. sú všade a uh, to je také, také, myslím si, veľmi silne európske vnímané, že o uh, tie arabské deti sú nevychované. Uh -huh. ja, to, ja som to skôr sa naučila vnímať cez to, že tie že majú voľnosť, uh -huh, hej, že uh -huh. proste sú deťmi. Uh -huh. tie, tie deti sú tam deťmi uh -huh. a, a samozrejme uh, príjmajú sa nejaké dary, hej, to, to, je, to je tiež také dôležité. Uh -huh. uh, s tým, že teda Prosím okolo... ťa, aké dary sa tam možno len môžu príjmať? <laughs> Tie dary sú naozaj extrémne. No. A to, čo sa mi veľmi teda páčilo, že tie dary sú vždy pre tú ženu len. Hej, Aha. to znamená, že ako žena nedostane nejakú trapnú žehličku, alebo mm -hmm. teda... Uh... No ale zase takú diamantmi vybijanú, pozor. Áno, <laughs> áno, no. by to. Určite, určite by si tam nejakú takúto no. našla, že? <laughs> určite ju tam niekde predávajú. Ale... To sa mi páčilo, že vlastne darováva sa tej žene. Ďalšia vec, ktorá je veľmi silná, je vlastne, sú tie drahé kovy. A stále to prevláda tým, teda, že sú tam tie drahé kovy. Ja si pamätám práve pre toho majiteľa, ktorého som pracovala, jeho, jeho, jeho jeden kamarát, ktorý s ním chodil na rybačku, ktorý bol lokálec. Jeho nevesta porodila mu prvého vnúka. Uh -huh. Tá žena dostala vlastne toľko kil zlata, koľko uh -huh. vážil ten vnúčik ako poďakovanie teda za to, že mu porodila prvého vnúka. Nadherné. <laughs> Pak až dojímavé. <laughs> áno, áno, veľmi. My som, myslím mm -hmm. si, že uh, vždy som rozmýšľala o tom, že chcem minimálne trojročný rozdiel medzi deťmi, ale tam podľa mňa by som rodila uh, ako, ako, ako najatá. <laughs> Takže naozaj tá... Uh, tá ako by som to povedala, to ocenenie tej ženy, uh -huh. uh, hej, niekto sa na to môže pozerať, pán Bože, je to materiálna trikyla zlata, na čo je to je, keď sa uh -huh. stále musí zakrývať, hej, a takéto uh -huh. tieto uh, veľmi, také by som povedala, definované reči, ale uh, je to súčasť ich kultúry. Je to, uh -huh. to to, čo tá žena napríklad si potom môže odniesť po tom rozvode, uh -huh. pretože keď sa rozvádzaš, tak si môžeš odviesť všetko zlato, keď ho na seba navešaš. Uh -huh. Takže keď si na seba navešaš 12 kg zlata, tak si ho proste z toho domu môžeš odniesť. Aj 50. <laughs> <laughs> to <mu> je ver. <laughs> tak. Takže je to samozrejme stále nejak tak aj historicky dané, áno, uh -huh. tie dary, ale um, mne sa to páčilo, že vlastne tá žena je ocenená, je to je to jej deň, je oslovovaná, je, je najkrajšia, mm -hmm. je, sedí tam naozaj, ako si povedala, ako královna, tancuje so všetkými, sú tam, oni lietajú najlepšie kapely, alebo najlepších teda tých arabských umelcov, ktorých mm -hmm. teda, keď sú muži, tak musia byť za zastenou, mm -hmm. to znamená, že teda oni sedia za nejakým paravanom, hrajú naživo, je tam celá kapela, ale je zakrytá, aby tie ženy teda nevidela. No a potom okolo polnoci vlastne prichádza ten ženich uh -huh. prichádza so svojím otcom a, a vtedy nastane práve tá situácia, kedy, kedy tie ženy zase vlastne tá celá farebná, nádherná, ligotavá sála sa zmení zase na takéto čierne more, pretože mm -hmm. tie ženy si opäť dajú na seba tie abaje, pretože prichádza do tej miestnosti teda muž, mm -hmm. dvaja muži mm -hmm. a on si ju teda odvedie e, na tú svadobnú noc a teda mm -hmm. odvtedy od sú spolu. A to končí už potom, hej? O, o nie, nie, nie. To ma vždy fascinovalo, ako sa niektoré ženy absolútne bez problémov vedia zabávať do 4. ráno a tancovať. Toto celé sa deje bez alkoholu. Po, podotýkam, áno. Všetko len. Ani za... na nejaké ťapky zábajú, nič? Nič, nič, ale hej, mala som také skúsenosti, teda ale nie na svadbách. Myslím Aha. si, že to, to by bolo veľmi extrémne. Ale, ale je, to, je to úžasné, ako dokážeš celý večer piť len nejaké ovocné džusy a, uh -huh. a teda vydržať na parkete uh -huh. do 4. ráno. Tak na toľko cukre ani sa nedivím. A ty si mala čo oblečené na tých svadbách? Ja som teda mala kostým. Uh -huh. Tieto svadby môžu byť obsluhované len ženským personálom, uh -huh. preto som bola vždy vlastne odvolaná z mojej reštaurácie a teda zúčastňovala som sa ako manažer a riadila som teda servis uh -huh. na svadbách a uh -huh. pomáhala som alebo po prípade som sa starala o nejaké VIP stoly uh -huh. Um, takže uh, toto je veľký biznis tam, mm -hmm. najímajú sa, sú tam vyslovene... Uh cateringové spoločnosti, ktoré, ktoré majú na toto ušitý produkt, kedy uh -huh. ti uh, prenajmú, ja neviem, 40 uh, ženských čašníčok uh -huh. na jeden večer a, a to, uh -huh. to je, je to obrovský biznis, uh -huh. obrovský biznis samozrejme tie svadby. No a stále rozprávame teda o luxuse, jasné, že dobre sa nám rozpráva, uh -huh. hej, ale ako to funguje v takých tých nižších vrstvách, vieš, lebo toto môže si uh -huh. každý povedať, že no tak áno, super tak rozprávame sa tu o značkách, rozprávame sa tu o kilogramoch zlata, ale aká je tá žena v tých nižších vrstvách a či sa to vôbec dá a ako sa to dá rozlíšiť, keďže sme sa takisto bavili, že... Tá abaja alebo to oblečenie v tých Spojených arabských emirátoch slúži práve a vychádza z toho Koránu, že všetci sme si rovní, bratia a sestry, a preto sme oblečení rovnako, ako ty si krásne povedala, že prezident má presne tú istú, ako sa to volá? Abajo. Uh, Nie, pre, mu, pre mužov Kandura. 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 Hej. Má tú istú Kanduru, ano. ako má nejaký úradník v ofise. Uh, takže akým spôsobom uh, rozoznáš život, alebo nieže rozoznáš. Načúchala si aj do života žien, ktoré žijú trochu chudobnejším spôsobom? Uh, j, um, povedala by som, že tie naozaj tie tradičné rodiny, ich tam nie je veľa, z tých každých Emirátov, um, hej, väčšina z nich sú to na naše pomery bohatí ľudia, veľmi bohatí mm -hmm. ľudia. Mm -hmm. uh, sú tam aj rodiny, ktoré teda žijú, by som povedala, takým štandardnejším životom. Mm -hmm. uh, ja neviem, štandardnejší život, myslím, platia hypotéku, majú mm -hmm. dom, nie mm -hmm. palác, hej, uh, žena chodí do práce a tak ďalej. Mm -hmm. uh, je ich stále viac a viac, pretože je to, je to spôsob života, ktorý, ktorý chcú viesť, preto študovala tá žena, aby, aby mm -hmm. si našla mm -hmm. prácu. Ale Myslím si, že tie návyky, tie návyky alebo tie zvyky práve tej ženskej komunity, toho stretávania sa, um, spôsobu výchovy tej de tých detí je stále taký veľmi tradičný. Uh, tie ženy, ktoré pracujú, tie ženy môžeš nájsť v banke. Pracujú ako v pobočke banky, hej, uh -huh. uh, pracujú uh, stále viac a viac, žien sa začína venovať medicíne napríklad, uh, čiže máš uh -huh. aj doktorky, ktoré, ktoré teda sú lokálky. Uh, veľa ich pracuje v štátnej správe uh -huh. napríklad. Uh, uh, sú to ženy, ktoré ráno vstanú, idú do práce, odvezú deti teda ráno do škôlky a tak ďalej. Čiže vedú, vedú veľmi realistický, normálny mm -hmm. život a sú to väčšinou ženy, ktoré ako by som to povedala ktoré si aj tak vyberajú tých manželov. Mm -hmm. sú, to, mm -hmm. sú to väčšinou lokálci ktorí sú veľmi moderní tí muži ano. nejakým spôsobom sa tešia a sú hrdé na to, mm -hmm. že hrdí na to, že tá, tá manželka pracuje, uh, chvália sa tým. Uh, a potom je tam aj veľká, veľká časť týchto žien, ktoré teda nosia tú abaju a volajú sa, o nich tam volajú, že naturalizované ako lo local, alebo naturalizovaný Emiratis. Toto sú ľudia, ktorí možno sa tam usadili ešte počas teda britského, britskej kolonie. Mm -hmm. Nie sú pôvodom z arabského polostrova, môžu to byť napríklad rodiny, ktoré majú pa pôvod v Pakistáne, uh -huh. v, v Severnej Afrike, Iráncov, máš tam strašne veľa vlastne Iráncov, ktorí, ktorí sú naturalizovaní kvázi emiráčania, takže tam potom samozrejme aj ten lifestyle uh -huh. a aj celkovo ten, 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 ten život je iný. Uh -huh. Toto je napríklad niečo, čo som ja netušila, ako rozdielná je napríklad tá perská kultúra od arabskej kultúry, uh -huh. predtým ako som tam žila. Uh -huh. Bolo to pre mňa také, že Irán, Irak, uh -huh. to je všetko uh -huh. rovnaké. Uh -huh. Potom som mala teda veľkú, veľkú možnosť práve spoznať tú perskú kultúru. Mala uh -huh. som teda priateľa skoro 4 roky, ktorý bol peržan uh -huh. a jeho mama bola um, bola teda uh, peržanka, rozvedená žena, veľmi progresívna, moderná, uh -huh. absolútne skvelá, takže uh, naozaj je tam, je tam aj tá stredná vrstva. Uh -huh. hej, nie uh -huh. to, je to extrém, čo som hovorila, ale je tam aj tá stredná uh -huh. vrstva, určite. Jasné, chodia do posilňovne? Alebo sú Tý tam ženské posledné? No jasné. Zumba, yoga, všetko. Normálne ženské toto? gym klaby, obro, úplne úžasné, vybavené m, s, s detským kúčikom. Jaké uh, sú tam predpísané úbory športové? Uh, sú ženy, ktoré teda tam chodia aj medzi tými ženami uh, z, uh, ako by som to povedala, majú dlhé teplaky, hej, uh, majú, majú teda dlhé teplaky, nemajú nič obtiahnuté, ale vedľa nej stojí Libanonka, ktorá samozrejme Libanonka, hej, uh -huh. ktorá tam má tie, tie úplne trendy, nejaké running shorts uh -huh. a, a má len vrch, teda športovú podprsenku, nikto uh -huh. s tým problém nerobí. Uh, toto je práve to, to čaro toho, že keď sú tie ženy spolu, tak toto je pre nich tá možnosť uh, byť, byť uvoľnená. A tam presne vidíš to, ako si povedala, že čo je po to abajou. Uh -huh. Sú ženy, ktoré si tu abaju dalujú dole uh -huh. a sú absolútne elegantné a stále sú také veľmi uh, modest, také uh -huh. sú sú, sú stále také by som povedala um, decentne uh, oblečené, ale sú ženy, ktoré si tu abajú dajú dole a proste po tým majú korzet, hej, uh -huh, majú pod tým, uh -huh. sú naozaj vyzývavo uh -huh, oblečené, uh -huh. by som to tak povedala. Čiže tam, tam už vidíš, že, okay, tá, vidíš, vidíš ten temperament ženy a vidíš, ako veľmi ona, ona sa naozaj cez to oblečenie chce prejaviť. Uh -huh. A toto je zase taká vec, že keď si dávaš tú abajú dole, uh -huh. ty si ju dávaš dole, keď si v ženskej spoločnosti. Ano. Čiže zase ideš cez tú kritiku Jasné. tej ženy. Nie je to muž, ktorý ti povie o zlatko, dneska si krásne oblečená. Uh -huh. Musíš zaujať ženu Aha. A na to, aby ti povedal niekto, aby si dostala ten kompliment, že teda dneska si pekne oblečená. Uh -huh. A to je určite ťažšie uh -huh. ako, ako zaujať uh -huh. nejakého chlapa, lebo áno, tam stačí ten korzet a, a už si pre muža pekne oblečená. Áno, áno. <laughs> Ale pre tú ženu no, to chce viac. Uh -huh, uh -huh. Uh, čo sa týka tých posilňovník, teda oni majú len ženské posilňovne, alebo Ma sú môžu tam aj zmiešané? Sú tam aj zmiešané. Tie sú väčšinou využívané teda expatmi, teda nami Cudzincami žijúcich uh -huh. tam. E, nájdeš tam ale aj ja neviem presne, Libanonky sú veľmi otvorené, e, Iránky sú veľmi otvorené. E, Palestínky, e, Severná Afrika tiež veľmi otvorené, ale určite, určite teda tam nenájdeš veľa. Lokaliek, by som mm -hmm, povedala, mm -hmm. ale ostatné arabské ženy s tým nemajú problém. Mm -hmm. Čo sa týka tých salónov krásy, tak to je moja väčšina téma. <laughs> Profesionálna deformácia. A ty si mi hovorila o takzvaných, keď to použijem z našej kultúry, prechodových rituálov. Oni sa väčšinou používajú pri mužoch. Ale akým spôsobom vlastne uvádza tá matka tú dceru do nejakej dospelosti práve tým, že ju prevedie tým salónom, depiláciou, tak ešte toto mi prosím ťa To je veľmi, veľmi zaujímavé, lebo my máme teda takú tú predstavu o tom, že áraby sú špinaví a tak ďalej, ale ja keď som začala vlastne sa tým zaoberať a práve cez tú moju teda um, mamu, toho môjho bývalého priateľa, s ktorou sme stále v kontakte, podotýkam, uh -huh, uh -huh. tak ona mi vysvetla, že vlastne je to fatva, že je to fatva koránu, kedy ty si musíš odstrániť napríklad všetky chlpy z genitálii. Uh -huh. To robia aj muži. Uh -huh. Hej? Uh, takže je to, je to, je to čistota. Pre nich je to čistota. To odstránenie tých chlpov je čistota. Na druhej strane je veľmi zaujímavé, že majú zakázané trhacie obočie. Preto tam vidíš stále tie ženy, ktoré majú zrastené obočie a je to považované. Uh -huh. Pre nás niečo absolútne nepochopiteľné. Hej. A nie všetky. Ale? Nie všetky, hej. ale tie tradičné, uh -huh. naozaj tie tradičné rodiny si na tom napríklad stále zakladajú. Takže áno, je to tak. To dievča vlastne historicky to aj tak bolo dané, že to dievča vlastne dostalo tú prvú menštruáciu. To bol ten, ten pop tej ženskej komunity na to, aby napríklad odstranili všetky teda chlpy z uh -huh. jej tela. A to uh -huh. myslím všetky uh -huh. teraz. No ale to a to naštevovali práve salóny. Áno. Čiže to dievča už od malička dostáva vštepované. Áno. To, že do toho salónu, že je to proste súčasťou ženského života, starať sa o svoje telo. Ten kult starostlivosti tak. o telo je tam postavený veľmi vysoko. Veľmi vysoko je to podmienené samozrejme aj marockými kúpelami Turkish Bad. Je to podmienené ich, ich absolútnou obsesiou olejmi. Napríklad mm -hmm. to je niečo, čo ja som, do čoho som sa ja zamilovala mm -hmm. a nikdy som netušila, že čo olej dokáže. Áno. Čiže je to, je to o farbení si vlasov, henov. Mm -hmm. Ja som bola prekvapená, šokovaná, keď mi jedna teda kuvajťanka, moja pravidelná zákaznička hovorila, že vlastne je, je jej 5-ročná päť, dcera uh, dostáva raz do mesiaca vlastne zábal. pretože uh -huh. pre nich je to o tom, že... Nie o tom, že farbím vlasy 5-ročnému dievčatku, uh -huh. ale o tom, že dodávam uh, vlastne prírodný keratín a, a, uh -huh. a, a kolagen a na husté vlasy, ktoré sú veľmi drôtové uh -huh. a tak ďalej. Čiže uh, ich, ich vnímanie práve toho, to, to, ako sa starajú o to telo, je, je niekde úplne inde. Keď si to zoberiem, vlastne oni riešia teda ten tie pubic hair neviem, ako to volá po slovensky uh, no, no pubické zárastenie, vlastne, tak áno pubické Hej, to ochlpenie vlastne riešia od mm -hmm. 7. storočia, mm -hmm. kdežto my v Európe to sme to začali riešiť možno tak pred pár 10 ročiami. Áno, niektorí. <laughs> Niektorí doteraz teda nie, Aha. hlavne muži. <laughs> Takže je to, je to o, tom, o tom rituále, ale aj pre tých mužov, toho holenia. Uh -huh. to, to, holi, to holičstvo je tam najčastejší uh, biznis. Ja si pamätám k mojho muža, ktorý teda je z Austrálie. Uh, keď mal prvýkrát teda, vďaka mne zážitok z arabského holictva, vrátil sa odtiaľ s absolútnou traumou, pretože vôbec netušil, že súčasťou holictva je to, že uh, tyčinku ktorou si čistíš uši na ano. Očia do horúceho vosku, a napchajú ti to vlastne do uši, do nosa a vytrhajú ti všetky chlpy. Uh -huh. uh, netušil to, že keď teda povieš tomu holičovi, že nech ti vyčisti krk, tak on to spraví s voskom. Uh -huh. Hej, uh -huh. čiže aj tí muži, tá, tá estetika tam a čistota a, a taká tá, tá purity vlastne, mm -hmm, tam, mm -hmm. tam je, je, je to v nich zakorenené. Áno, to máš a... pravdu, no. Tie, tie vlastne tie strihy na tých bradách, to je tiež ináč fascinujúce. Akože majú na to základ, lebo sú tak zarastení jak blázni. A, ale ja som sa rozprávala, pretože mňa teda fascinujú tie, a, tie orientálne vôňa. Keď som ano. navštívila jedno a jednu parfumeriu Spirit of Dubai, neviem, či ti mm. o niečo hovorí, to sú proste ako, že, že, topka parfémy. A on mi tam vysvetloval ten chlapík, ja hovorím, prosím vás pekne, že mohla by som sa takže zastaviť niekde pri mužovi, keď mi tak veľmi vonia a spýtať sa ho, že čo má na sebe a on sa tak na mňa pozrel a hovorí, že môžete, ale nesmie byť vedľa neho žena. <laughs> tak, no a vysvetlím Áno. ešte jednu zaujímavú vec, že oni vlastne sa ponárajú do uhlíkov, ktoré sú voné. Oni si prejdú Áno. tým dymom, a voňajú naozaj, že celé dní voňajú im brady, pretože si ich umývajú mydlom. A teda boskala som takého chlapa, takže viem, priznávam <laughs> sa. Dokonca teda mi aj dal tip, že ktoré, ktoré mydla mám kúpiť. A toto je presne na tom fascinujúce, že ten muž vyzerá mužne, žena vyzerá žensky a áno. všetci sú krásne navoňaní, sú krásne oblečení a vyžarujú presne to, čo má mať muž a čo má mať žena. Áno, áno. Tak to len teda taká, také doplnenie. A to s tebou súhlasím, lebo tie vône sú absolútne opojné. Sú mm -hmm. pre mňa teda... Je to veľmi ťažké, keď si s takýmito opojnými vôňami s s ženami v jednej teda miestnosti. Uh, to mm -hmm. dokáže, byť na, to Aha, dokáže byť náročné. No. To musím sa priznať, ale všeobecne práve to je to a to sa vrátim zase k tomu, čo si povedala. To je to zvádzanie. Mm -hmm hej, to mm -hmm. je tá sensorika, na mm -hmm. ktorú tá žena útočí. Mm -hmm. Nie mm -hmm. kožou, nie tým, tým, tým explicitným, alebo jak by som to povedala, tým, ako sa oblieka, mm -hmm. ale práve cez to, cez tú vôňu, mm -hmm. cez tú mekosť kože, cez tú žiarivosť a, a, a proste dokonalosť jej pokožky na rukách. Neviem, či si to niekedy všimla. Všetko to, mám vyvšímane. Tie, tie, proste tie ženy majú dokonalé ruky, mm -hmm. hej. Uh, v, toto sú tie veci, kedy, kedy naozaj, ako by som to povedala, tá atraktivita začne pôsobiť na, tvoje, na, tvoj, na tvoj vnem. Hej, ako tú ženu vnímaš. A to... Ešte, ale ja som študovala veľa o kráse z hľadiska histórie a presne tam bolo povedané, že tie, tie pôvodné merania... Alebo to, čo považujeme za krásne, tak ono to vychádza vlastne z toho dieťaťa. Tedská mm. pokožka je nezarastená, je hladká, je čistá, je, je zdravá, je rúžová, je príjemná. A oni tie ženy to tam naplňajú. Teraz ne hovorím že úplne hej, ako veľa ľudí by teraz mohlo na druhej strane tým, čo nás počúvajú. Áno, hovoríte o tom, pretože majú, do, majú prostriedky, majú dostupnosť. No nech. Jednoducho podľa mňa je to v každom. A nájde si na to vždycky tú svoju možnosť a tie svoje uh, veci, ktoré sú mu dostupné. Ale sú to aj metódy, historické metódy, lebo napríklad naozaj ten Moroccan Bad uh, je, to, je to investícia uh, možno 30 eurova mesačne, hej, ale je to... Je to štvor, štvorhodinová pomalý mm -hmm. procedúra, kedy, kedy naozaj ti zoškrabu ja neviem koľko uh, metrov zbytočnej, štôr, <laughs> byďom, zbytočnej kože. No. A sama si zrozená mm -hmm. z toho, že, pani bože, to som taká špinavá, alebo mm -hmm. čo sa toto deje. Uh, nie, sú to, nie sú to veci, ktoré, ktoré naozaj stoja stovky dolárov. Mm -hmm. A napríklad ja doteraz používam a vždy keď tam idem, si kúpim tú haman, vlastne tú... Um, Rukavičku, alebo ako by Aha, som viem, to povedala. Viem, viem. A, a každý deň sa sprchujem s tou haman uh -huh. rukavičkou. E, naučila som sa tam veci ako, ako je dôležité. A to, to mňa tu napríklad na Slovensku fascinuje to, že treba si depilovať aj ako sa volá to prevalklejšie. Áno. Uh, čo to máš ako novú informáciu? Uh, že si? Nie, nie, Či? nie, nie novú, ale no. tam uh, na Slovensku je to pre veľa žien veľmi nová informácia. Ja, aj, aha, áno, áno, áno. Uh, kedy naozaj, že tá žena venuje tak neuveriteľnú pozornosť svojmu výzoru, ale vlastne má ruky. Má chlpateru. Je to bežné. Hej, uh, čiže toto sú také už také tie nuancy, ktoré mm -hmm. práve tam sú všetky vychytané. Mm -hmm. Ale pekne ťa to ovplyvnilo, čo? Určite, určite. Lebo aj mne to teda, akože mi to si, prešlo. Že... Dosť. Určite som sa tam naučila veľa vecí, ktoré, ktoré dovtedy som na tej žene možno ani nevnímala. Presne tak a zrazu, keď, keď som tomu bola vystavená, tak to dávalo celé zmysel a zistila som, že wow, že toto je tá, tá pomyslená bodka na to, aby to celé, možno ten make-up dával zmysel, je práve to obočie, napríklad, uh -huh. ktoré teraz momentálne v Európe je strašný hit. Uh -huh. A keď si to tak zoberieš, že to obočie priniesla vlastne Kim Kardashian, ktorá vlastne pochádza, je pôvodom Armenka, uh -huh, hej, čo je uh -huh. veľmi blízko Iránu. Uh -huh. A je, to, je tam proste tá kultúra tiež uh -huh. veľmi ovplyvnená uh, tou islamskou kultúrou. Takže uh, predsa to bol, bola to súčasť otomanskej ríše, uh -huh. to arménsko. Takže naozaj, uh, naozaj je, to, je to, ani si neuvedomujeme, koľko, koľko vecí sme od nich prebrali. Uh -huh. A, a, a a my ženy a ako vďačíme práve tejto kultúre, ktorú uh -huh. možno niekedy zaznávame, že sme atraktívnejšie. Uh -huh. Uh -huh. No máme tak asi sedminu z toho, čo sme chceli prebrať, <laughs> uh, ale nič sa nedá robiť. My si to môžeme dobrať kedykoľvek. Uh, nech si každá urobí názor, aký len chce. Ja ostávam pri tom, že ma fascinujú, fascinovať asi aj budú. A robím veľa vecí, ktoré robia aj oni a cítim sa v tom dobre, voňavo, ženský a príjemne. No a prejdeme teraz ešte na štvorlistok, ktorý mám pripravený pre každého hostia, pre každú hostku. A pre teba som si dala taký trošku špeciálny alebo odlišný. A som si pre teba štyri výroky, ktoré sa často objavujú v rôznych typoch kníh a zaujíma ma tvoj výklad a postoj k ním. Mm -hmm. Tak Prvá, prvý výrok alebo prvá veta. Ako ty vnímaš, keď ti poviem, buď spokojná a šťastná s tým, ako vyzeráš? A... Všeobecne, hej? To nejako, mm -hmm. že ty, ale keď uvidíš túto vetu niekde, tak ako, aký, ako to na teba vplyvá? Aký máš výklad k tomuto? Myslím si, že že človek má byť spokojný a šťastný, ako vyzerá, ale myslím si, že musí preto niečo robiť. Že to teda nie je o tom, že teraz som spokojná a šťastná, pretože som sa takto narodila vždy sa dá niečo robiť. Ja som dosť taká striktná, čo sa týka nejakých invazívnych teda veci, ale neviem, hovorím to teraz, keď mám 40, uvidíme, čo ti poviem za 10 rokov, aký mm -hmm. mám na to názor. Trošku možno, hej. <laughs> ale, ale určite verím v to, že je to niečo, čo sa dá a myslím si, že by to malo byť ambíciou každej ženy to ovplyvniť. Nie je to podradné, keď chceme byť atraktívne a pekné. Mm -hmm, to bolo pekné, s to s tebou úplne súhlasím, <laughs> zapíšem si. Druhý výrok. Úspech je to, čo povieš, že to je. Uha. Určite je to taká veľmi, pre mňa aspoň taká klíčová, motivačná veta, hej, mm -hmm. ako uh, musíme sa cítiť úspešní, aby sme teda dosiahli úspech a takéto veci, ale uh, ja sa hlavne na úspech pozerám z, toho, z tej strany, že pre mňa aspoň našťastie mám veľa okolo seba príkladov toho, že za úspech je veľa driny a úspech je podľa mňa ťažko merateľný, niekto považuje za úspech, je to, je to veľmi také vágne pre mňa. Ja sa cítim úspešná, lebo mám dve krásne deti, uh -huh. mám, mám prácu, ktorá ma baví, uh -huh. uh, mám, mám nejaké zázemie, ale možno pre niekoho meradlo úspechu sú úplne iné veci. Um, No a to je vlastne presne to, čo hovorí tá veta, že úspech je to, čo ty povieš, že pre teba úspech je a netreba to merať. Tak vidíš, ano, tak, tak s tebou súhlasím. súhlasím že? Že? Z toto ja som to možno ano. zle preložila, bolo to z angličtiny prekladané, ale ako nakoniec si potvrdila to, že áno, že každý máme ten úspech v niečom inom. Určite. A netreba sa porovnávať a snažiť sa dosiahnuť úspech ten, ktorý je pre toho ďalšieho. No dáme štvrtú, nie tretiu, pardon ak zistíš, že je pre teba ťažké hovoriť, nauč sa počúvať. Tým absolútne súhlasím. Uh -huh. Tým absolútne súhlasím a myslím si, že túto vetu som pochopila až tedy, keď som sa vydala. <laughs> no. <laughs> a, a ja mám na to taký takú moju obľúben, taký môj obľúbený výrok, ktorý s tým súvisí a to je to um, počúvaj, um, nepočúvaj na to, aby si vedel odpovedať, ale počúvaj, aby si pochopil toho človeka, mm -hmm. lebo um, keď rozprávame, nič nové sa nenaučíme, ale keď počúvame, tak sa môžeme niečo naučiť. Mám s tým veľký problém, mm -hmm. poviem otvorene, mm -hmm. uh, veľmi veľký problém, bojujem s tým vedome, Áno. Uh, a, ale snažím sa to teda korigovať uh, a v manželstve si myslím a celkovo vo vzťahoch je toto, je toto neoceniteľná vec, keď nájdeš niekoho, kto počúva. Ono si na dobrej ceste, pretože ďalší múdry výrok hovorí o tom, že dôležité je, že si to uvedomuješ. <laughs> Takže si OK. No a poslednú dám. Ak chceš zmeniť veľké veci, musíš urobiť veľké zmeny. Um, pff, myslím si, že veľké zmeny nastávajú z malých vecí. Z veľmi veľa, v maličkých, maličkých vecí. Že, a niekedy si ani možno my sami neuvedomíme, že nastala veľká zmena, pretože uh, si nedáme to puzzle dokopy a niekedy ja vidím tú veľkú zmenu až s odstupom času. Mm -hmm. a, a, a mám to rada, lebo myslím si, že keď ľudia sú príliš uh, nejak tak posadnutý tým, že treba niečo zmeniť a teraz chcem niečo zmeniť v mojom živote, tá energia asi nie je, nie je taká plynulá možno. Ale keď niečo robíš deň po dni. a ako hovoríš tak nejak vedomé na to myslíš a má to nejakú konzistenciu a kontinuitu, ja to považujem určite za väčšiu zmenu a za väčší ten dosiahnutý úspech ako nejaká taká náhla zmena. Ja nie som typ človeka, ktorý teda robí také veľké rozhodnutia a veľké zmeny. V tomto mm -hmm. som asi taký dosť suchár. Mm -hmm. Tak, ostaň suchá, ostaň krásna, <laughs> ostaň sama s sebou a uvedomuj si ďalej veci. Ingrid, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ja, ja by som bola rada, keby si si našla ďalšiu destináciu, viem, že to máš v pláne ano, a ja ano. ťa zase prídem navštíviť a potom zase urobíme o tej destinácii po 12 rokoch rozhovor a neviem pre akú platformu. <laughs> Takže ďakujem ti ešte raz a som rada, že si bola ochotná prísť a podeliť sa o tvoje skúsenosti a názory, lebo to je dosť dôležité, že ľudia chcú sú ochotní zdieľať svoje názory a je úplne jedno, kto nás bude počúvať. <Ďak> Ďakujem veľmi pekne, bolo to príjemné. A to už sme aj prešli, hej, všetko. To sme neskutočné. už aj všetko prešli, no. Veď toto je to, že no hodina, a už aj podľa mňa hodinu sme prešli, takže nič sa nedá robiť na budúce. My si to máme na kávu. Ďakujem veľmi pekne, bolo to príjemné. Počúvali ste ďalší rozhovor podcastu Talkslow a mojou hostkou dnes bola Ingrid Howland. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste s nami, že ste vydržali až do konca. Ďakujem za vašu priazeň a podporu. Majte sa krásne, užívajte život a ja sa na vás teším opäť o týždeň pri ďalšom zaujímavom rozhovore.